Vítajte v spoločnosti Cedera Plus SRO, špecialistu na montáž plastových a drevených okien z Bratislavy. Sme rodinná firma so 14-ročnou tradíciou. Naším poslaním je uspokojiť prianie a potreby zákazníka spoľahlivosťou produktov, rýchlosťou dodávky a neustálym zvyšovaním kvality produktov. V našom sortimente nájdete plastové okná, eurookná, drevohliníkové okná a dvere. Vybrať si môžete tiež z ponuky doplnkov ako sú markízy, rolety, žalúzie, siete, garážové brány, parapetné dosky či kľúčky na okná. Získate u nás iba kvalitné výrobky, ktoré sami užívame, a to s kompletnou dodávkou od štandardných až po atypické riešenia. Okrem odborného poradenstva sa môžete spoľahnúť na špičkovú montáž, ktorú vám zabezpečia naši pracovníci s dlhoročnými skúsenosťami. Našou najlepšou reklamou sú naši spokojní zákazníci, o ktorých svedčia stovky referencií doma i v zahraničí. www.cedera-okna.sk